A sme tady, vítajte všetky zpátky, takže roztancujeme vás, dúfam, že sa vám táto hudba ľúbi. Počkajte, ideme takto pekne. Vidíte, jak tam trsajú, takto sa začneme pekne, roztancujeme sa, napijeme sa, dobre. Takto všetko spravíme, takto. Takže, abych vám nekecal, áno? Počkajte, toto musím takto hneď to tam niečo pristávať, dobre? Takže hneď mám to stopnú, aby ste ma lepší čuli, počkajte chvíľečku. Tak, a môžeme sa znova baviť, takže dobre pekne vidíte. Takže už mám nejakú hru tu uloženú, takže si dáme load game a dáme si M-U-R-Z-A-D. Víte asi co to je, len niekedy ľudia to poznajú, takže si to pekne dáme, všetko si to pekne pustíme, sa pekne musí všetko načítať, všetky systémy. A pekne to tady načítame, nakopneme a už nám to vieje, vietr vieje, pekne tu vieje. Ej, odbuchlová větr věje, už tej kačence pán tle bere. Dneska je nevěsta, zajtra žena, dnes večer budeš začerpená. Dneska je nevěsta, zajtra žena, dnes večer budeš začerpená. Ale, ej. Takto, no poď naskoč. A už to ide zas, ale dúfam, že ma fakt čujete, lebo to by som sa potom naštval, keby si to natáčal, nic by mi bylo fest čut. Co to nechce načítať, lebo co? Dobre, sme tu. Tady je horko. By sa to nejak schladiť. Jak sa schladzíme? Už vím, zapníme Fugison! hoďte taký fuckback, Tak dobre, sme sa trochu rozchladzili, dúfam, že vám to stačilo pekne, nachádzame sa momentálne pri vojenskom teritóriu, z ktorého ideme rovno a spadneme na zem. Pokračujeme točí sa mi trochu hlava z tohoto. Fakt to tu je také jak na kolotočok, ale nebudeme spomínať, lebo ešte sa mi o tom bude snívať. Takže ideme ďalej, pokračujeme pekne. Pane Bože, to byl hnusný sen, ešte, že sa z toho zobudil. Pokračujeme ďalej tady. Toto je môj palác, vidíte tam, jak pekne tam tancúchali stromičky palmy, tam sú fialové kvítečka, tam sú bielé kvítečka, pozdravujem zahradkaru. A tady vlastne sú autíčka. A je to, co tu je za dobrodružnú značku, hádajte. Pozor, pozor, dopravná značka znamená pozor. Dobre, takže... Tento bere parkovné. Co to je? V Piešťanoch? Že musí brať furt parkovné, no nevadí. Pokračujeme ďalej, takto pekne vám ukážem. Co to by som to vlastne pekne ešte ukázal? Vlastne toto je vlastne môj sviet, takto pekný celý, tady startujú rakety tot niekam na Jupiter a potom vlastne pôjdeme, takto tu je kostelíček, áno, kde nikto nechodí, pretože sú tam dobrí ľudia. Tu není človek, normálne sú dobrí ľudia, vidíte? 0-0, žiadneho kniaza nemám, to je otrasenú toto, že ako? Hlavne, že tot mám ropné rafinérky a takéto veci a kašlem na to a proste, nevím, toto sa mi nezdá, ako, toto není ono, no. Takže co s tým spravíme? Nic s tým nespravíme. Pokračujeme pekne ďalej. Pekne ďalej. A včera akurát pekne vidíme tady vzadu, jak ide pristávať letadélko, tak si všimnete tú reálnosť. Áno, ide pristávať na toto letisko pekne, áno, tak sa kúkajte, jak to zvrhne to, tie rogálko letí pekne. A kúkajte, včera tú otočku 90 stupňov doleva.
Vytočí to a on je na které letisko, na to druhé. Nekam lecí. Nelecí. Aha, už jde. Takto. Pěkně, vidíte, tak sa létá. Bez toho, aby vybuchlo. To je najsprávnější let. Jaké si jamajské. Grafika úplně super, je to vidět jako. A hned zlétá, ano, pěkně zlétá. Zas mňa to furt saveuje, počkajte chvíľu. No tak už jsem zpátky, se mi toto pěkně podarilo, tak ukážeme další budovečky, ano. Tady jsou klasické budovy, tady jsou elektrárne, tu jsou věže stráži, kde máme iba jednu vojáčku, Xaviu Jimenezovu. Keď chcete, pošlem vám adresu, ale k ničemu vám to nebude, protože bývá na tropiku, to je u mě a já tu mám ochránku a nedostanete se k ní, dobré, abyste věděli. Co tu máme dále? Elektráreň, tady máme parkovisko, vedľa toho elektrickou stanicu, tady máme vysokou školu. Tu jsou samé vysokoškoláci a vysokoškoláčky. Já jsem nic neobjednala. Udělali jste mi chybu na Kačanová, když jsem Kačenová. Jsem magistr, jsem inženýrka ekonom. Jak to, že mi posíláte balíčky, který jsem neobjednala? Já jsem to roztrhala, spálila a nezaplatím vám. Jsou tady v balíčku totiž 2 poštovní poukázky. Jedna za 149, jedna za 116. Já jsem vám nic neobjednala. Je to od vás prostý, že mi posíláte balíčky, nezaplatím ani jeden a hodila jsem to do kebu. Nezaplatím vám vůbec nic. No a týmto sa mám vlastne chcel ukončiť, toto je vlastne celá táto hra, nic vám tu k tomu nemám co vlastne ukázať. Kebyže chcete, tak mi povedz niečo, že by chcel sa ešte, alebo ja neviem, klidne dojdi a ukážem vám, co chceš, tady všetko možné to tu bude, áno, to je co? Tu stíhačky, no. Tak, pekne dojdite a ukážem vám všetko, co budete chcieť, áno, pekne. To letajú raketky, dobre. Takže pekne sa naštartovali sme si a pokračujeme další hru. Další, peckujme teraz! Hej, čau, postupne. Na obrázku usmívá se gejša, v malé dlani malý tranzistor. Daleko je Tokio, Tokio, a já je tak málo znám. Ať se co chce vypráví, mám své vlastní představy, suvenýry zvláštní mám. Vějíře a žluté lampiony, pravé perly made in Jablonec. Daleko je Tokio, Tokio, a já je tak málo znám. Ať se co chce vypráví, mám své vlastní představy, suvenýry zvláštní mám. Takže dámy a páni, vítajte u Army 3. Nevím, či túto hru poznáte, ja ju už poznám, lebo ju samozrejme hrajú, to je jasná vec, no to je jedno. No včeli tým Hunter, Hammer, Hunter a Hummer Hunter, vzadu hentom ukazujem prstem, asi to nevidíte, tak ako pravím, pravú ruku, tam, no tam zatlačte, no nejde to, tak tam je kamerka spätného rázu. Tak, ukážem vám, co sa tady vlastne všetko dá robiť, trošku som stíšil zvuky, protože tam střílajú. Takže chcem niekam zajet, než sa tam dojíme, tak dovtedy vám, co vám také, napríklad tak na rýchlení času, neviem, či ste už čuli ten vtip o tých, jak sú tí, keď už takto lídzie, tak to pripomína autoškolu, jak je tých 14 blondínek, co ide na autoškolu a z nich spraví len jedna, to spraví tí skúšky a zistí sa, že pôvodem je černovláska, to ste nečuli, tak to si určite si to počúvnite, je to moc dobré, nájdete to na www.blondiny.vtipy.dobrevtipy.sk. Tam sú tí vtipy o blondínkach, o táto mám. Dobre, tak teraz sme na letadlovej dráhe a dáme plyn na asi tak, ja nevím, V1 130, 140, keď to dosáhneme, tak vzlétneme, ešte musím vysunúť krídla, tak sa pripravte. Nabudíme sa pekne takto, to nevím, či stihneme to otočiť, to nevím, pohníme a lecíme do vzduchu včíl.
nelecíme, nemám krídla, no nevadí, nejdú mi vysunúť, ináč bych ja už dávno lecel. Tak víte co, nedá sa to takto robiť, tak musíme sa otočiť, tak počkajte, otočíme sa, ja sa dovtedy prepnúť, nemusíte čekať, dobre, tak idem tam, čekajte na mňa pekne tam. Dobre, sem ve vrtuľníku podarilo sa mi dostať do vzduchu. Jejda, dobre. Dobre, tak sme dali ten správny úklon, trošku vyšší. Tak, ukážem vám. Nemáme konkrétne vrtuľník, kedy sa dá strieľať, tak vám ukážem aspoň vzadu, takto prstem ukazujem, tak si predstavte, že ukazujem prstem. Hen tam vzadu je kopec a na ten kopec sa chceme dostať. Tam bude vlastne to prekvapenie, ináč bych tam vzlecel už letadlem, mojím teda autoletadlem, ale keď sa mu nevysunuli tí krídla letadlové, tak musí sa takto tam dostať, áno? Neviem, či tam stihnem dostať, paliva mám dosť, no dobre. Tak, ideme sa tam, a vlastne ten kopec je už hento blízo, tak pripravte sa, uvidíte to, co ste ešte nevideli, to som vlastne fotil ja, moju kameru, tak sa tam ideme doleva, prudko doleva a sme tady, vitajte na hrade Branč! Však na úsměvy nejsem skoupá, teď královnou jsem já. A hold mi vzdává Řím, já píším přece nám. No tak sami ohlasujem sa vám, že sa mi nepodarilo ako normálne... Nepodarilo sa mi normálne pristať, ešte to musím nacvičiť, je to slabé jak čaj. Prepni dobrý pohľad, tak. Potrebujem sa dostať, víte co? Mám slabú hladinu benzínu, fuelka, a potrebujem sa dostať na benzínku, len benzínka je doprava po hlavnej ceste, áno? Takto a doprava. Takže cesta je trochu dlhší, jak sa zdá, uvidíme za koľko tam budeme, tak za si pustíme nejakú piesničku a ja už vím aj jakú piesničku. Takže ideme a táto piesnička je pro tebia, Jesse! Dobre, stačí. Takže toto vás ďakujem za tú piesničku. Nemôžu to radšej dlho, lebo po mne zase pôjdu youtuberi a treba bacha. Dobre, tak ideme si natankovať benzín, áno? Ešte som tu životce netankoval, tak vlastne uvidíme. Vypneme si aj motor, aj pekne, že výstup. No dobre, tak ideme. Ideme, že čím sa tu vlastne týmto, si nejakým týmto tlačítkem. Je, opatrne! To bych sem nechcel. Ale keď to tu je na mape... Keď to tu je na mape, tak určite sa dá plno vecí robiť. Ale... Tak... Co sa tu také dá robiť? A funguje toto vôbec? To i nefunguje, hen! Co to sú to? Co to je? Co to sú toto, keď... Co, povedzte mi ale fakt, co to je? Nemám zbraň ďalší. No, však toto je zbranie o ničem a jako... Čemu tu je, keď nemám už zbraň, nemám čím páliť. To je hodnota, koľko stojí palivo? Koľko?
174 celá nieco. No ale čo, to sa asi maďarských forintu, také lacné, to by potom bylo také moc divné. No nevadí, ešte ideme sa niekam sa vám prepnúť za tá dovtedy, boka, toto svinia musí naskočiť nejak. Naskoč, ježiš, snad som si nepoškodil štyrenku, moju zlatú. Ježiš, ja, pomoc, naskoč, takto, kde to je, takto, pekne, naskoč, naskoč! Naskoč to, enter to! To píde, porad mi vypoahuje hra. No, nechcelo to naskočiť, no tak ja nevím, ako blbne to. Ideme sa prepnúť, musím sa prepnúť, počkajte chvíľečku. No, podarilo sa mi to a ešte som ani nezlomil si k tému klávesnicu. Dobre, výborne. A podarilo sa mi to, niekam šlapem. Nejaké takéto otočky, takto pekne dávam, víte co? Ukážem si... kam sa ukáže? Niekam sa musím prepnúť. Ukážeme, niekam sa prepneme, ale kam? Tady fakt nic nevidím, ako... Dajte mi nejaké rady, počúvam, haló, signál, rýchlo, nieco čujem, nieco mi tu vibruje, nic tady nečujem, sakra. To byl zakašľaný cholerik, tuberák a všetko vede, nemáš toľko fajčiť, chlapče, fajčiš toľko cigaret denne, že... Radši kmeňa, môžeš žiť. No. A hen je nejaké westernové miestečko, tak frčíme tam, sakra, sa musím prepnúť, lebo tu zase mu kalibruje, počkajte chlapci, počkajte, hned tam budú. Tak, a frčím dále, ha, tam ja, 30, ja jdu 50, a co mi včil, co môže spraviť, sem tak bezpečný a sakra do prčíc! Yes. Ja nemám rada boxerov. Dal som mu hneď pečku. Tí nemajú zábrany, keď bijú iných do hlavy. Keď som mu pustil jednu. Ja nemám rada boxerov. No, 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 no. Boli tam kriminálky, bolo tam asi okolo 100 policajtov tam bolo minimálne. A baka. A môj pes ho trošku kúsal, ale tak obtuskával. Sem poď, Cedar, ku mne, poď sem, moje, poď sem. No a keby robil nejaké, že... You hood, chop. A môj pes ho trošku kúsal, ale tak obtuskával.